nech už nasneží, do boraj dobeží, už nikam nebeží, mne na tom záleží. Tak nech už nasneží, láska, nech už nasneží, do boraj dobeží, už nikam nebeží, mne na tom záleží. Mnohí sa ma pýtate, nakoľko sa venujem meteorológii, kedy už bude na Slovensku snežiť. No máme 31. októbra a ja mám pre vás veľmi dobré správy ohľadom sneženia. Sneženie za malú chvíľočku dorazí aj do najnižších polôch vrátane Bratislavy, najnižších polôch stredného Slovenska, aj východného Slovenska, čiže aj Košice sa dočkajú. Arktický vzduch sa prepadne okolo 15. až 18. novembra, no a do 10. decembra je obrovská šanca, až 99% šanca, že bude snežiť na celom Slovensku, až 90% šanca, že sa na celom Slovensku vytvorí snehová pokrývka a až 75% šanca, že bude väčšia snehová kalamita na celom Slovensku. Takže máme sa na čo tešiť. Ja si dnes užívam heroína, no a teším sa už na to sneženie, veď povedzme si pravdu, krajšia romantika, ako keď sneží a vo dvojici sa držíte za ruky. Neviem si to sám predstaviť. Vy áno? Tak nech nám čo najskôr nasneží. Krásny večer.